tomto videu som prežil deň ako Conor McDavid. Ak neviete, kto to je to jeden z najlepších hokejistov všetkých čias. Na konte má v 669 zápasoch v NHL 1019 bodov, čo je fakt veľké číslo. Len tak pre info, aby ste vedeli, aký je dobrý. No a v dnešnom videu prežijem deň podľa neho. Nezabudni dať like, odber, sleduj ma na mojom Instagrame, ktorý máš dole v popise a my sa na to už môžeme rovno pustiť. Takže momentálne je 7 hodín ráno a ja idem dať raňajky podľa Conora McDavida. Takže je momentálne 7:30 a mám tu raňajky. Mám tu nejaké müsli. Neviem, čo si Conor McDavid presne dáva, ale ja tu mám nejaký jogurt, müsli a také niečo, banán. Takže ja to idem zjesť a vidíme sa u ďalšej aktivity, ktorú vám poviem za chvíľu. Takže ja som dojedol, mám tu aj vodu, keďže McDavid veľa pije cez deň. No a ďalšou aktivitou bude beh. McDavid chodí behať každé ráno, väčšinou tak okolo 8:00–9:00. No a ja pôjdem tiež behať, ale na to sa musím presunúť vonku. Takže tuto sa mi nenahral zvuk, ale idem si zabehať 5 km, to som tam hovoril, takže ideme na to. My face coming, I can't turn my back. There's a push at my pretend. I'm famous, I can't go back, you know. Yeah, lot of faggots staying on me. IFS, I'm in it, bitch, you're perfect, I'm like personal. Yeah, be so mean the medicine, baby, I'll be your medicine. 让它走我来敲醒中。Yeah。买了开始 club 的 owner， 可是他背的开始冒了，张哥强是他很疼，山顶的位置该是我的 I'm a Chinese。 Takže v tomto klipe sa mi zase nenahral zvuk, ale hovoril som tu iba, že som bol vlastne behať, že už mám dobehané. Tu na hodinkách vám ukazujem, že som vlastne ubehol 5 kilometrov. No a vlastne sa presúvame na ďalšiu aktivitu, ktorou bude workout. Takže môžeme sa na to rovno pustiť. Takže už som po obede, mal som nejaké mäso a tak, to som netočil a po obede McDavid oddychuje, takže aj ja idem oddychovať a ozvem sa vám pri ďalšej aktivite. Takže ako ďalšie ide McDavid na tréning, vlastne na hokejový tréning, keďže je hokejista. Ja tu mám vlastne aj bránu, aj puky, aj loptičku, takže skúsim s tým niečo vymyslieť a skúsim si to zatrénovať. Takže ako prvé cvičenie, tu máme cvičenie na kontrolu puku. McDavid je to vlastne veľmi dobrý a môžeme sa na to rovno pustiť. Takže teraz kombinujem kontrolu puku, ktorú som teraz robil so streľbou a vyvediem si to na strelu. Takže teraz dáme streľbu na branu s brankárom. Mám tu môjho brata, a.k.a. kameramana tohto kanálu, ktorý sa tu vyzbrojil na chytanie mojich striel, takže dajte mu tam do komentárov a my sa na to môžeme rovno pustiť.
už sme dohrali hokej aj s mojim bratom, kameramanom, ktorý so mnou aj behal, takže za tomu ďakujem. No a my sa ďalej presúvame na ďalšiu vec, ktorú má McDavid vlastne vo svojom dni, a to je vlastne práca, nejaké dokumenty a teda. Takže ja budem proste robiť nejaké úlohy, strihať video a tak. Takže ja sa s vami zatiaľ lúčim a vidíme sa pri ďalšej aktivite. Takže už som dopracoval a momentálne si idem dať večeru, takže ozvem sa za chvíľu. Takže ja už som po večeri, mal som nejaké mäso s rýžou, tu vám dám fotku. No a ja si myslím, že toto je koniec tohto videa. Nezabudni dať like, odber a sleduj ma na mojom Instagrame za moju snahu. A ja sa s vami lúčim a u ďalšieho nábomeného videa zase čau.